Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yeti. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Čaká nás level uzatváranie križovatky. Plot, pasca, záleží na mieste a funkcii. Vidiečania musia prežiť, ochráň dedinu. Dedina sa nachádza pri rušnej križovatke a iba skúsený staviteľ ju dokáže ochrániť. Pohybuj sa po dedine v smere hodinových ručičiek a postav ohnivé pasce na hornom a dolnom prechode a plot na ľavom a pravom prechode. Stavaj iba, ak vidíš nepriateľa. Máme tu definíciu funkcie, ktorá obsahuje tri parametre. Prvý parameter, to je reťazec, určuje typ stavby. Buď to bude plot, alebo to bude ohnivá pasca. X a Y to sú čísla, ktoré určujú stĺpec a riadok, kde budeme niečo stavať. Tak najskôr sa presunieme na pozíciu určenú argumentami X a Y. Budeme hľadať najbližšieho nepriateľa. Uložíme si ho do premennej enemy. Ak ten nepriateľ existuje, tak postavíme nejakú stavbu pomocou metódy postav na xy. Len prvým argumentom nebude pevný reťazec, ale premenná, ktorá bude obsahovať reťazec, ktorý dostaneme pri volaní funkcie. A tiež to budú premenné, nie pevné čísla. Všetky tieto tri parametre, typ stavby x a y, dostaneme pri volaní funkcie. Funkciu voláme dookola v tomto cykle. Najskôr zavoláme ju s parametrom, že chceme stavať ohnivú pascu, pretože sme na súradniciach 40-20, čo je dolný vchod do dediny. Potom sa presunieme na 26-34, čo je ľavý vchod do dediny a tam staviame plot, ak uvidíme nepriateľa. Potom ideme na tretie miesto, 40-50, to je horný vstup a tam staviame opäť ohnivú pascu. A posledné, skontrolujeme ešte pravý vstup do dediny a tu posielame argument plot do tej našej funkcie. Vidíme ogra, postavili sme ohnivú pascu. Nebol žiadny ogr, iba dedinčan, vtedy nestaviame nič. Pravý vchod do dediny je už uzavretý. Teraz uzavrieme aj ľavý vchod. Postavíme ohnivú pascu. V tomto leveli sme pracovali s funkciou, ktorá mala tri argumenty. Jedným argumentom bol reťazec a dva argumenty alebo parametre, ak hovoríme o definícii funkcie, boli čísla.